Dobrý deň. Dnes si ukážeme, ako sa v Mergade zaklada nový export. Tento krok je potrebný k tomu, aby ste mohli využiť Mergado k optimalizácii inzercie vo vyhľadávačoch tovaru. Najskôr si stručne ukážeme, ako vyhľadávače tovaru fungujú. Internetový obchod generuje dátový XML súbor, ktorý si vyhľadávač tovaru stiahne a na jeho základe zobrazí inzerciu e-shopu. Aby mohol Mergado vylepšiť inzerciu, postaví sa medzi e-shop a vyhľadávač tovaru. V Mergade teda budeme musieť nastaviť adresu XML súboru z e-shopu. Mergado si bude tento súbor pravidelne stiahovať a upravovať. Vyhľadávaču tovaru musíme ukázať novú adresu, vytvorenú práve na strane Mergada, odkiaľ bude tieto dáta brať. Poďme sa na to pozrieť. Po prvom prihlásení do aplikácie Mergada sa vám zobrazí táto čistá stránka. Prejdeme s prievodcom založenia nového exportu. Potrebujeme poznať adresu XML z e-shopu. Tu zvyčajne nájdete v administrácii e-shopu. Teraz Mergado stiahol tento XML súbor, skontroluje ho a my môžeme vybrať ďalšie nastavenie. V našom prípade ide o ukážku pre Heureku, ale podobne sa postupuje pri všetkých ostatných vyhľadávačoch tovaru. Teraz po tomto nastavení Mergado súbor spracuje a uloží. Už sme skoro pri konci. V ďalšom kroku vidíme prehľad exportov. V nižšej časti obrazovky vidíme novú adresu nového XML súboru. V našom prípade pôjde o túto adresu. Skopírujeme ju a v prípade Heureky by sme ju vložili do administrácie ako nový zdrojový súbor. Pri niektorých iných vyhľadávačoch tovaru by sme ho napríklad poslali e-mailom administrátorovi, aby túto zmenu vykonal za nás. Takto je už nový export vytvorený. V ďalšom kroku by ste napríklad mohli analyzovať dáta v audite, ktorý by nám ukázal chyby, ktoré by boli potrebné opraviť. Aby sme dokázali vylepšiť výsledky inzercie. Čo si ukážeme v niektorom z ďalších videí.